Takže srdečne všetkých vítam, ktorí ste na tomto mieste, každého jedného osobitne, aj všetkých spoločne, takisto každého jedného osobitne a aj spoločne všetkých, ktorí ste na online vo svete, alebo ktorýkoľvek pozeráte toto slovo zo záznamu na YouTube alebo na akomkoľvek inom kanále, ktorom je umiestnené. Viete, že často začínam rôznymi otázkami, preto aby sme sa na začiatku uvedomili a dali sme sa do takej jednoty. Moja dneskajšia otázka, prvá budú dve, je, že kto z nás by chcel rozumieť vôli Božej, ktorá je na nebi, ohľadne neho, jeho života, všetkého, čo má. Zvihnite ruku. Myslím si, že sme sa zhodli, skoro všetci možno, alebo aj všetci. A druhá otázka, ktorá s tým súvisí, je, kto z nás by chcel, aby sa táto vôľa Božia, ktorá je v nebi, nám zjavená, aj tá, čo nie je zjavená, zrealizovala, uskutočnila v jeho živote. Áno, to sa ľahko hovorí a je to dôležité povedať, pretože základom toho, keď sme boli spasení, nebolo to, že by spasenie nebolo dokonané, ale to, že sme museli my povedať áno a vyhlásiť to. Všimli ste si to? Tak prišlo spasenie do nášho života. Ono totiž to prichádza cez zjavenie, ktorému dávame priechod, ktoré sa stáva súčasťou nášho života a ono sa vtedy realizuje to spasenie. A preto budem čítať jeden taký zaujímavý, známy text, ktorý sa asi najznámejší text z celej Biblie, ktorý sa používa na celom svete. Čo myslíte, aký to je ten text? Absolútne nie. Najznámejší. Vidíte, teraz hovoríme ako kresťania, ktorí, ale počúvajte, každý máte zo svojho uhlu pohľadu pravdu, lebo pre vás je to tak. Ja som nepovedal, že ja teraz poviem nejakú objektívne tvrdenie, ja len chcem prečítať modlitbu Otče náš, pretože tu sa modlia miliardy ľudí do kolečka a modlia sa ju aj znovuzrodení, aj znovuzrodení a dokonca aj všelijaké iné náboženstva si s nej zobrali časť. A ja to chcem prečítať, pretože to je jedno zvláštne slovo, ktorom Ježiš povedal takto. Ja prečítam z Matúša 6. kapitoly, môžeš to odčerovať na stenu, alebo zazdieľať, alebo zobraziť, keby niekto sa nepačul mu anglický výraz. A je to vlastne v kontexte 6. kapitole, kedy Pán Ježiš učil ľudí o modlitbe, o tom, ako sa majú modliť a hovoril o komórke. Zaujímavé, že nehovoril o verejnosti, ale hovoril o komórke, pretože povedal, že keď sa modlíš, vodi do svojej komórky a zavrú svoje dvere, modlí sa k svojmu otcovi, ktorý je v skrytosti a tvoj otec, ktorý vidí v skrytosti, odplatí ti zjavne. A keď sa modlíte, ináč zaujímavé, počúvajte, keď sa modlíte, nežvatlite ako pohania, lebo sa domnievajú, že pre svoju mnohomluvu budú vyslyšaní. Teda nebuďte im podobní, lebo váš otec vie, čo potrebujete prvne, než by ste ho prosili. Čiže nemusíme mu to dokola opakovať, on tomu rozumie. Nemusíme mu to dokola opakovať. Vy sa teda modlíte takto. Náš Otče. A začína nám Otče náš. Takže neopakujte, nežvatlite, lebo Otec rozumie, čo chcete povedať. Modlite sa takto, takýmto spôsobom. Zaujímavé, že? Môžete si to porovnať, ako sa to deje v praxi a posúdiť, či sa to naplňa alebo nenaplňa. To už každý jeden si musí posúdiť vo svojom živote, či naplňa to, čo tu Ježiš povedal, čo Pán Ježiš učil, alebo to zobral a robí si to po svojom. A teraz ideme takto. Vy sa modlíte takto. Raz by som ešte podotkol slovo 9. verša. Takto. Nepovedal Pán Ježiš toto. Nepovedal, vy sa modlíte toto. Ale modlíte sa takto. Keď poviem urob toto, tak ti poviem, čo máš urobiť. A keď poviem urob to takto, ukazujem ti spôsob, akým to máš spraviť, že? Jednoduché. Takže čo povedal Ježiš? Modlite sa týmto spôsobom. Nie toto do kolečka, nie mnohomluva, ale takto. Všimáte, že je to, a dokonca sa to pozrel aj katolické, evanjelické, všetky preklady tam majú takto, predstavte si. Oni to normálne preložili tak, ako v tej origináli. Takže to je krásne slovo, ktoré nám hovorí, modlite sa takto. A teraz, ako sa máme modliť? Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno. Náš Otče, ktorý si v nebesiach, nech sa posvetí tvoje meno. Kde sa má posvetiť to meno? Rozumiete, v nebesiach není nesvetosť, v nebesiach je to všetko správne, v nebesiach je nejaká vôľa, nejaký dej, niečo, čo sa deje. Ale tu na zemi
to nie je tak v ľudských srdciach. A to je vlastne ten rozpor, v ktorom sa nachádza nebo a zem. Nebo a zem sú v mnohých veciach v rozpore. Asi je veľmi jednoduchá vec a krásne povedané, že vojna, ktorá sa deje na svete, napríklad teraz vojna medzi Západom a Východom, lebo to nie je vojna ukrajinská, ale to je vojna medzi Západom a Východom, ktorá sa deje, nie je vôľa Božia. Boh nechce, aby boli vojny, lebo Boh povedal, nezabiješ. A keď sa ľudia vraždia, tak to je jednoznačne rozpor medzi nebom a zemou. A čo je teda vôľa Božia? Aby to v nebi bolo porozumené, prijaté do ľudského srdca a posvetilo sa to, čiže potvrdilo sa to v ľudskom srdci. A nech príde tvoje kráľovstvo. A vtedy prichádza Božia vláda. Pretože ak sa vôľa Božia, ktorá je v nebi, zjaví v mojom srdci a začne sa realizovať, tak začne vláda neba. Začína Božie kráľovstvo. Čiže ja sa vlastne mám modliť, aby som porozumel vôli Božej v nebi, prijal som mu do svojho srdca, v mojom srdci sa posvetilo Božie meno a tak sa naplnilo to, že na zemi sa manifestuje Božie kráľovstvo. Za toto sa máme modliť. Toto má byť náš život. A teraz sa opýtam, a prečo vlastne, môžem si povedať otázku, že prečo vlastne sa v našom živote nezrealizuje Božie kráľovstvo bez nás? Čo myslíte? Prečo sa v našom živote nezrealizuje Božie kráľovstvo bez nás, bez našeho rozhodnutia, bez našeho vstúpenia do tej veci? Čo myslíte? Áno. A čo to znamená tá slobodná vôľa? Čo to znamená, aký má slobodná vôľa súvisť s touto zemou? Povedzte mi. My sa rozhodneme, ale aký to má súvisť s touto zemou? Však Boh môže túto zem riadiť aj bez nás, nie? Čiže je napísané, že Boh dal zem a všetky diela, ktoré sa na nej komu? Synovi človeka. Dal ju človeku. A nikdy toto rozhodnutie nezmenil. A preto je tak kľúčové, že čo človek príjme, pretože človek robí vládu na toto zemu. A všimnite, Boh do toho nezasahuje. On udržuje túto zem, možno, že niekedy robí tú záchrannú akciu s tým, keď je katastrofa veľká, ale Boh nechá človeka urobiť s touto zemou aj dobre, aj zle. Myslíte si, že keď lietajú rakety, a oni lietajú, pozrite si niekedy zábery, a búchajú tie rakety, robia diery. Neviem, či ste videli niekedy niekto teda záber, tak je to taký čerstvý stav, takže z Ukrajiny videli ste zábery, jak tam vyzerá. Tá zem vyzerá jak také sitko, keby ste sa pozreli. Ja som videl také letecké zábery a to boli takto, čo oni strieľali do tie ich rakety a takto boli dierky, to bolo jak ementál tá zem. Myslíte si, že na toto bola tá zem stvorená, aby v nej vybuchovali rakety? Aby robili diery a všetko tam horelo ohňom? A nechá to Boh? A keď robili atomové pokusy a robili obrovské výbuchy pod morom alebo robili na nejakých púšťach a tamto všetko plamení a dokonca niektoré robili pokusy aj nad ľuďmi, hej? Keď bola Hirošima Nagasaki, čo to bolo iné ako pokus nad ľuďmi? Živý pokus. A dovolil to Boh? A zomrli tam milióny ľudí? A koho je to vina? Hadam Božia. Keď Boh povedal, nezabiješ. O čom to je? Keď ľudia príjmu nesprávnu vôľu do svojho života, keď príjmu to, čo im tam Boh nedal, tak ten dôsledok bude vládnutie nad touto zemou a bude to manifestácia iného kráľovstva ako Božieho. Pretože je kráľovstvo hriechu, smrti, bolesti. Inými slovami, kráľovstvo Božieho protivníka. A toto kráľovstvo tam nevniesol nepriateľ sám od seba. Viete, kedy ho vniesol? Kedy to celé začalo? Kto mi povie, kedy to celé začalo? Keď človek čo povedal? Vo svojom srdci, idem do toho, vyskúšam to. Dal na to súhlas. Pokiaľ nezjedol z toho stromu, pokiaľ on nezobral z toho ovocia, nebolo možné, aby Satan vstúpil do života človeka. Mohol chodiť ako had, porajiť koľko chcel, ale nič nemohol spraviť. Až keď sa človek na to napojil a stotožnil sa s tým, čo povedal a urobil podľa toho, čo vlastne povedal nepriateľ, tak od tej chvíle nepriateľ dostal právo nad jeho životom. A preto je tak kľúčové, že prišiel Pán Ježiš na tento svet a hovorí, vy sa modlíte takto, náš Otče. On to mohol povedať, náš Otče, ktorý si v nebesiach.
Nech sa posvetí tvoje meno. Nech to, čo u teba je viditeľné, nech to, čo ty vidíš, nech to je viditeľné v ľudských srdciach. A nech sa tak manifestuje Božie kráľovstvo. Nech sa stane tvoja vôľa ako v nebi, lebo tam už je, tak aj na zemi. A dokedy sa to má diať? No navždy, pretože Boh si to vždy tak želal. Nie je iná vôľa, ktorá je bola lepšia pre človeka. Nie je iná vôľa. A teraz si zoberte, niekto príde, no čo sú to vlastne hriechy? Pozrite sa, čo je to obžerstvo? No obžerstvo je nesprávne použitie svojho žalúdka. Boh dal žalúdok preto, aby si jedol, aby si sa najedol, ale keď sa preješ a je ti zle a musíš potom dávať všelijaké tabletky alebo piť alebo niečo, aby si vôbec to zvládol, znamená, že si prekročil to ako to Boh plánoval. Čo je vlastne opilstvo? To nie je to, že si vypiješ pohárik. Pohárik vôbec nie je hriech, je to v poriadku. Vypiješ pohár vína alebo pohárik alkoholu, je to úplne v poriadku. Ale opilstvo je prekračovanie hranice, kedy to začína to telo likvidovať a strácaš rozum. Čo je smilstvo? Čo je vlastne nemravnosť? To nie je to, že by Boh zakázal sexualitu, však on ju vymyslel, ale to je to, že ona je používaná nesprávnym spôsobom, prekračuje hranice, ktoré určil Boh. A čo je vlastne škriepka? Je to komunikácia, ktorá prekročila hranicu slušnosti a hranicu toho, že jeden akceptuje druhého a počúva druhého. Lebo keď sa niekto škriepi, bezohľadne si presadzuje svoj názor a absolútne nepočúva druhého. Lebo keby druhého počúval a snažil sa pozrieť jeho očami na danú vec, nebolo by škriepky. A čo je vlastne čarodejníctvo? Čarodejníctvo je to, že namiesto vzťahu s Bohom, pre ktorý bol človek určený, to je duchovný svet, sa človek nápojí na iný duchovný svet, ktorý robí rozkoly a bolesti. A takto by sme mohli rozprávať skutok za skutkom a zrazu zistíme, že vlastne hriech, ktorý Boh nazýva hriechom, je rozpor s jeho vôľou, s jeho videním. A pýtam sa, chce Boh v našom živote rozpor s jeho vôľou? No určite nie, pretože keby to chcel, tak by sa Ježiš musel modliť proti jeho vôli. A on hovorí, že modlite sa takto, to znamená, toto je to, čo Boh chce, toto je to, čo si Boh žiada, lebo Ježiš učí svojich nasledovníkov, aby sa modlili v súlade s nebeskou vôľou. A preto som vám dal na začiatku otázku, že kto z vás by chcel tú nebeskú vôľu poznať, kto z nás by to chcel rozumieť a kto z nás by chcel, aby sa zrealizovala. A teraz si uvedom jednu vec, keď sa modlíš proti chorobe, nemodlíš sa za Boží dar, ale modlíš sa proti tomu, čo spôsobil nepriateľ v živote človeka. A teda ty stojíš na mieste Božom a vyhlasuješ ústami Božími, lebo tvoje ústa sú v tej chvíli Božie ústa, vôľu Božiu do života toho človeka. Súlad s Božím stvorením. Uvedomujete si, že keď sa modlíme za uzdravenie, že vlastne dávame len do súladu stvorenie tak, ako bolo stvorené? Keď niekomu nefunguje srdce, či stvoril Boh srdce, aby nefungovalo? Keď niekomu dal Boh oči, či stvoril na to, aby nevideli? Či dal ústa preto, aby nehovorili? Či dal lono matky preto, aby nerodilo? Na čo ho stvoril? Čo vlastne my hovoríme? My dávame do súladu len to, čo je v nebi už dávno v súlade, lebo takto Boh stvoril. A to, že to tak nie je, to je rozpor s vôľou Božou. A takýmto istým spôsobom môžeme prísť k hriechu. Keď je niekto nahnevaný, keď niekto kradne, tak či v nebi sa kradne? Pán Ježiš jasne učí, že tam sa neprekopávajú zlodeji, ani sa tam nekradne. To znamená, že jednoducho môžeš byť štedrý. A prečo sa v nebi nemusí kradnúť? Viete, prečo sa v nebi nemusí kradnúť? Nie len preto, že tam je dostatok všetkého, ale pretože Božie nastavenie je, že dáva a keď dáva, tak rozmnožuje. Neviem, či si uvedomujeme, že keď Boh dáva, tak to, čo on dáva, to on vlastne tvorí, rozmnožuje, lebo z neho to pochádza. Keď ti Boh dá, jemu neobudne. Viete, čo sa stane? Jemu sa rozmnoží, pretože aj ty si jeho. Pochopte to takto. Predstavte si, že mám peniaze, neobmedzený počet a vy ste bez peňazí. A každému dám 10 000 eur do vrecka. A vy všetci budete mať, a poviem, kúpte, majte hojnosť. A všetko to patrí celé mne. Viete, čo sa stalo? Z toho, čo som ja mal, čo bolo skryté, sa vlastne cez ten môj dar k vám rozmnožilo to vo vašom živote a vy ste mali tú hojnosť a keďže aj vy ste moji, tak všetko má hojnosť. Ale tá hojnosť sa manifestovala. Čiže tá hojnosť sa rozmnožila. Kde? A keď s tým vy budete dobre hospodáriť, tak ju ešte rozmnožíte. A vaše deti a vaši ďalší
Tí, ktorých obdarujete, aj u nich sa to rozmnoží. Čo sa vlastne stalo? Z tej milosti, ktorá tam bola nachystaná, sa uvoľnilo cez tú milosť, cez ten dar do vášho života, tá hojnosť požehnania, ktorú mám. A tak sa namnožila. A tak sa manifestovala. A preto, čo sa stalo? Keď Boh dá, tak rozmnoží. Keď Boh zoberie, tak sa umenšuje. Keď Boh dáva, tak sa rozmnožuje. Keď Boh zoberie, tak sa umenšuje. A kvôli čomu by Boh umenšoval? Kvôli čomu by Boh niekomu niečo bral, keď on chce rozmnožiť? On nepotrebuje kradnúť. Nielen, že to nemá v povahe, ale on to nepotrebuje, pretože tým, že on dáva, tak on rozmnožuje a zväčšuje to, čo má. Chápete, jak je to krásne? A prečo ľudia kradnú? Prečo kradnú slávu? Prečo kradnú peniaze? Prečo kradnú iné veci? Pretože žijú vo vedomí nedostatku. Kto má nedostatok? Nepriateľ. Preto chce kradnúť. Preto Ježiš o ňom hovorí, že je zlodej. On nemá dostatok úcty. Viete, satana, keď niekto uctieva, tak to nerobí dobrovoľne. Robí to buď z oklamania, alebo z donútenia. On nemá pravých ctiteľov. A preto tak veľmi bije potom, aby ho všetci ctili. A Boh uctievanie svojho mena spôsobuje dávaním. Satan násilím a kradnutím a prinútením, lebo je protivník. A viete, ono to je také jednoduché. Satan znamená protivník, preto som povedal to meno protivník. Keď je niekto protivník a všetkému sa protiví, všetkému, čo je dobré, sa protiví, tak je vám asi celkom jednoduché, že protivného človeka je veľmi ťažko uctievať. Iba ak tak z násilia. A o čo viac protivného ducha je možné uctievať iba z násilia. Nikto ho nechce uctievať, pretože je protivný. Cítite to, čo som povedal? On je protivník, ktorý je protivný. On sa protiví všetkému, čo je dobré. A teraz prichádzame k Bohu, oproti tomu, ktorý je plnosťou dobra a ktorý dáva a obdarováva. A keď vás niekto obdaruje, a teraz ste dostávali včera darčeky a niekto vám dal darček, boli ste radi? Boli ste vďační? Mali ste radosť? Chápete, aké jednoduché? Keď Boh dáva, automaticky sa plodí chvála, vďaka, oslava. Keď sa tam kradne, automaticky sa plodí nedostatok, bolesť, trápenie, protivenstvo, lebo keď niekomu beriete ho zem, tak sa protiví, ja ti ju nedám, a on ti ju aj tak berie na silu, že? Vojna. A beriete ju na silu. A prečo tí ľudia sa bojujú? A prečo sa bijú? Lebo si nechcú nechať zobrať. A keď sa to deje na princípu krádeže, tak tam je násilie. A keď sa to deje na princípu daru, tak tam je požehnanie a milosť. Vidíte tie dva svety? To sú dva svety, jeden nebeský a jeden podzemský, alebo démonický. A jeden Boží a jeden diablov. Keď to teraz uvidíte, ktorý svet je lepší? Jednoznačne Boží. A ktorý si vyberáme? Mnohokrát ten zlý, pretože sme oklamaní. Prečo sa nazýva on otec lži a klamar? A ako vlastne zabíja? Zabíja tak, že ťa oklame a ty nevedomostí robíš to, čo si nebol vytvorený robiť. To znamená, poviem príklad, spevák bol vytvorený hlas, aby spieval. A čo spraví? Zmačkne si krk, pridusí sa, nemôže spievať. Zlé je spevákovi, zlé je z toho. Prečo? Pretože to, čo bolo stvorené, je zmačknuté, zničené. Videli ste, že by niekedy démoni spievali Bohu na slavu? Nikdy. Škrečia, zúria, nadávajú. Ja som videl veľa démonov sa manifestovať. Ani jeden nespieval Bohu na slavu. Tuto v tomto miestnosti bol raz, kedy sme jednu vyháňali, sa plazil ako had, syčal, brechal, štekal, čo robila tá žena, to bolo strašné. Takže Janko to počul cez stenu, že pamätáš si? Až to bolo počuť na druhú stranu cez stenu. Žiadna sláva, žiadna úcta. Myslíte si, že to bolo uctenie tej ženy? Ona bola dehonestovaná tým pôsobením démona. Každý človek, ktorý má v sebe démona, je dehonestovaný, degradovaný. Inými slovami, tie svoje hlasivky má zmačknuté a nedáva Bohu slávu. Ale keď zoberiete ženu alebo muža, ktorá je posvetená Bohom a začne Bohu spievať, začne Boha uctievať a začne sa smiať a začne sa radovať, tak tá láska, to dobro sa s nej rozširuje a sa to rozmnožuje. Cítite, ako tu sa dostáva nedostatok s nedostatkom a ako tu sa prebytok s prebytkom množí? Toto je tajomstvo. A preto sa ťa pýtam, čo si vyberáš? Chceš prebytok alebo nedostatok? A každý povie, no ja chcem dostatok, ja chcem prebytok. Tak sa musíš napojiť na Boha, ktorý je prebytkom.
Lebo u Boha je toľko energie. A viete, kde to vidíte? Poviem vám dokonca jeden fyzikálny dôkaz. Fyzikálny dôkaz prebytku. Viete, koľko je vo vesmíru energie? Zoberte si jedno slniečko, ktoré nás tu všetkých trošku sa odkludníme a už sa tu chladíme. Viete, že Zem sa točí a podľa toho, ako sa Zem točí, tak sú aj na určitých úrovniach teplo alebo nie. Viete, ak sa Zem otáča, tak je to zima alebo je teplo. A ten rovník je najbližšie k Slnku a tam je stále teplo. Hej? A teraz si zoberte, že to len maličké slniečko, ktoré vybuchuje. Zoberte si to slniečko je ako prach. Ako jedno zrniečko z púšte oproti tomu, čo je hviezd. A koľko tej hviezdy stoja a tá energia a to teplo a tá moc, ktorá je tam stále len sa míňa. A stále nie je konca. Koľko má Boh energie? Koľko má Boh zásoby? Keď podľa toho, čo my vidíme, je to vlastne stvorené a funguje to do ničoho. Rozumiete, že tá energia vychádza do ničoho? Že tie hypernovy tam žiaria a horia a plamene sú tam a obrovské miliónové teploty a idú do ničoho? Však by Boh vykuroval zbytočne, nie? Ako by ste zapálili oheň na strede na meste a vykurujete ovzdušie. Tak Boh vykuruje vesmír. A nemá nedostatku. A stále mu nechýba. A my sa budeme baviť, či budeme mať zaplatenie elektriky a či budeme mať vykurenú obývačku. A máme otca, ktorý vykuruje celý vesmír a vôbec mu to nevadí. Ale rozmýšľame, či my vykuríme. Rozmýšľali ste nad tým? To je myslenie prebytku, Božie a myslenie nedostatku, ktorý sa snaží cez médiá a cez ten systém rozmýšľania sveta vytvoriť v nás nedostatok. Všetko, čo nás ovplyvňuje k zlému, je vlastne mysel nedostatku. Mysel nedostatku. A keď uveríme, že ten nedostatok zdravia, peňazí, vzťahov, zázrakov je náš, tak v tej chvíli sme prijali vôľu toho zlého a začína sa realizovať jeho kráľovstvo v našom živote. Ale čo hovorí Ježiš? Za čo sa máš modliť? Otče, nech sa posvetí tvoje meno. Nech príde tvoje kráľovstvo. Nech sa stane tvoja vôľa. Ako je v nebi, tak aj na zemi. Keď sa budeš modliť podľa vôle Božej, stane sa to? Viete o tom, že máme zasľúbenie, to by som chcel, aby si odčeroval. Prosím ťa, 1. list Jánov, 5. kapitola, odčeruj, čo hovorí Božie slovo, čo hovorí Boh sám cez apoštola Jána, čo on hovorí, myslím, že je to taký 14. 15. verš, čo hovorí o tom, že keď sa budem modliť podľa vôle Božej. 1. list Jána, 5. kapitola. Ja počkám, pokiaľ to odčeruješ. A potom o tom budem ešte chvíľočku hovoriť. Ľudia, toto sú také jednoduché veci. Úplne jednoduché. A my ich tak málo používame. 5. kapitola, 14. verš. Tak, čítajte, počúvajte. A toto je tá smelá dôvera, ktorú máme k nemu. Že keď prosíme niečo podľa jeho vôle, čuje nás. Ďalej. A keď vieme, že nás čuje teraz to opakujte všetci. Za čokoľvek prosíme, vieme, že máme splnené svoje prosby, ktoré sme prosili od neho. To je silné slovo, že? Keď sa postavíš na Božiu stranu a porozumieš, ako premýšľa Boh a tú Božiu vôľu príjmeš ako svoju a vyhlásiš ju do svojho života, tak ona sa začne v tej chvíli realizovať, pretože Boh stojí za tým, aby splnil svoje slovo. A v tej chvíli sa budú diať v tvojom živote zázraky. Zázraky akéhokoľvek druhu. A teraz si poviete, z čoho pochádza trápenie? Hovoríte, v rodine to nie je dobre. No prečo? Pretože tátko sa nespráva tak, ako sa má, pretože decka sa nesprávajú, ako sa majú, pretože v robote to nie je, ako sa má, pretože v zbore to nie je, ako sa má, pretože stále to nie je, ako sa má a stále hovoríme to, ako to nie je. Čo deklarujeme? Kráľovstvo koho? Koho tým oslavujeme? Tie slova, keď vyslovuješ, dávaš slávu komu? Super, ale hlavne, že hovoríme, nech sa stane tvoja vôľa, ktorá je v nebi, ako je na zemi. Ako je v nebi, tak aj na zemi. Modlíme sa tak, ale v rozpore s modlitbou hovoríme, jak tá modlitba má byť vlastne platná, lebo viete, podľa čoho sa pozná, či tú modlitbu myslíme vážne, keď my podľa tej modlitby jednáme, keď my hovoríme a robíme v súlade. Pretože ja som už veľakrát videl povedať, môj otec je bohatý všetko a príde do obchodu a hovorím, to si nemôžem kúpiť, toto si nemôžem kúpiť, to si nemôžem kúpiť, nič si nemôžem kúpiť. A nerví ma z toho ten človek. Ja sa pýtam, tak máš akého otca, bohatého či chudobného? Viete čo, ja keď mám kreditku a mám dosť, tak ja kúpim decku, čo potrebuje. Ale kúpim mu naozaj to, čo potrebuje. Nekúpim mu všetko, čo chce, lebo môže chcieť aj hlúposť.
Myslím, keď je menší a nemá rozumu, hej? Ale ja mu kúpim všetko, čo potrebuje. Rovnako Boh ti dá všetko, čo potrebuje v živote. Keď by si chcel niečo zobrať, čo ti nepatrí, tak ti to Boh nie preto nedá, ale preto, že ti dáva niečo lepšie. Pretože keby ti dal do ruky granát, ktorý ti môže v rukách vybuchnúť, namiesto toho, aby ti dal chlieb, tak nemôžeš mať naraz v rukách aj chlieb, aj granát. Nevieš jesť z rúk granáty. Muž tam máš chleba a Boh ti dal chleba, alebo ti tam nechá granáty. A keď ti Boh nedá granáty, dal ti tie ruky preto, aby ti tam dal chlieb. Keď ti Boh niečo nedá, nedal ti to preto, že ti dá niečo lepšie. Niečo, čo je pre teba vhodnejšie a krajšie, ako si vieš predstaviť. Len tomu musíš uveriť. Pretože ak tomu neuveríš, tak svoje srdce, a teraz je to ten prameň príjmania vôle Božej je srdce. To je nástroj, ktorom sa prijíma. Viete prečo? Viete, skáďal som na to prišiel, že srdcom sa prijíma? Pretože kto verí? Srdcom sa verí. Viera je cesta, ktorou sa prijíma. Srdcom sa verí. Iný nástroj na to nie je. Neveríš nohou, veríš srdcom. Srdcom sa verí na spravodlivosť. Srdcom sa verí na to, aby Božia vláda a Božia spravodlivosť vstúpila do tvojho života, lebo čo je spravodlivé pred Bohom? Aby si nechol jeho obraz, alebo je spravodlivé pred Bohom, aby si niesol satanov obraz? Čo je pred Bohom spravodlivé? Povedzte. Povedzte, pred Bohom je spravodlivé, aby som niesol Boží obraz. To je pred Bohom spravodlivé, lebo takto je to dané. Viete, čo je nespravodlivosť? Čo je to v rozpore s zámerom toho zákonu. A zákon je, aby si niesol Boží obraz, lebo na obraz Boží ťa Boh stvoril a nikdy sa toho nezdal. A toto je Boží zámer a to je Božia vôľa. A súlad z toho je spravodlivosť. A čo je nespravodlivosť? Nie je to inak. Takže srdcom sa verí na, aby sa vôľa Božia, to znamená, že Ježiš, obraz Boží, stal súčasťou tvojho života a obrazom Božím na zemi. Cez teba a cezo mňa. A to je pred Bohom spravodlivé. Všetko ostatné je pred Bohom nespravodlivosť. A teraz si uváž, koľko v živote si nespravodlivosti prijal z tých zlých zdrojov, televíznych, mediálnych, nápadov, zvykov, tradícií. A okradajú ťa o to, čo je pred Bohom spravodlivé. Vôľu Božiu, ktorá je v nebi. Je pred Bohom spravodlivé, aby si bol zdravý? Áno. Inak by Ježiš bol celý život nespravodlivý, lebo on stále iba uzdravoval. Tak by celý život robil v rozpore Božou. Je pred Bohom spravodlivý, aby si bol múdry, každému dával rady a pomáhal mu, aby bol múdry. Je pred Bohom spravodlivý, aby si bol požehnaný? No áno, lebo Biblia hovorí, že Ježiš sa stal požehnaním a my cez neho sme sa stali požehnaním. Prečo? Prečo je to tak? Pretože to je vôľa Božia. No a čo s tými prekliatiami? No ešte aj na to Boh myslel a práve to je to krásne, že Ježišovi Kristovi bolo zabité prekliatie. Zabité zlorečenstvo. Viete ako? Takže sa sám stal zlorečenstvom za nás. Aby sme sa my stali spravodlivosťou Božou v ňom. To je, keď toto, čo som teraz povedal, pochopíme a nám to dojde, čo sa vlastne deje, tak my uvidíme, že v tomto živote žijeme buď v Božej pravde, a sme oslobodzovaní dňom za dňom ku Božiemu obrazu. Alebo sme oklamaní a to klamstvo nás deň za dňom vykráda od toho, aby sme mohli mať Božiu plnosť vo svojom živote. Viete, počul som teraz jednu pieseň a ja viem, že to myslia dobre, ale tam bolo, že nie nám patrí chvála, ale tebe. Ja viem, že sa to snaží byť také zbožné, to nie som nepočul u nás, to som počul inde. Ja vám niečo poviem. To nie je správne spievanie. Viete, komu patrí sláva? Bohu v tvojom živote. A keď patrí Bohu v tvojom živote, tak Boh bude oslávený len vtedy, keď tá sláva sa stane súčasťou tvojho života. A on nič nestratil, pretože ty si jeho. Takže ak ty si oslávený, ak v tebe je zjavená Božia sláva, ak ty nesieš Božiu slávu, Boh je oslávený v tebe. To bol Ježiš. Keby Ježiš povedal, mne nepatrí žiadna chvála, mňa nebude vidno, ja nikoho neuzdravím, nikto sa neskryje si, nič neurobím, budem skrytý, kde si schovatý. Kto by uvidel Božiu slavu? Ježiš bol príčinou manifestácie Božej slávy. Tak čo má byť syn Boží? Si syn Boží? Patríš Bohu? Tak si príčinou manifestácie Božej slávy. A vtedy si v súlade s Ježišom. Aká hlava, také telo.
A prečo niekto spieva nie mne sláva? Počkajte, čo to znamená? Áno, není to o tom, že ja kradnem slávu, lebo to je satanov princíp. Ale to je o tom, že ja získavam od Boha a rozdávam Božiu slávu. Prečo? Pretože ja ju takto rozmnožujem. Pretože na princípe toho, že ja som od Pána prijal a to, čo som prijal, som vám aj vydal, hovorí Pavol. Čo som od Pána prijal, to som aj vydal. Bol v tom blahoslavený? Bol. Boli apoštoli a hovorili, že my sme tí bohovia? Nie. Oni povedali, to je on. A keď dovolíš Boha, aby sa v tebe manifestoval a jeho sláva sa v tebe zjaví, napríklad, že sa niekto uzdraví, alebo sa stane nejaké riešenie problému, ktorý je treba vyriešiť, alebo nastane nejaká situácia, kedy to krásne, dobré, ktoré Boh do teba vložil, sa zjaví a rozmnoží. Si v tom aj ty oslavený? Jednoznačne. Pamätáte si na Mojžiša, keď sa vrátil z hory, bol v prítomnosti Božej a musel si dať na svoju tvár záves, pretože on žiaril, pretože sa v ňom vyzrkadlovalo to. Bol Mojžiš veľký? Nie. Bol Boh v ňom veľký. A bol Boh oslávený? Áno. A bola to sláva Mojžišova? Áno. Pretože sláva Mojžišova bola Božia sláva. A keď sa sláva Božia stane tvojou slávou, tak si zjavením Božej slávy na zemi. A všetko, čo spieva, aby si tú slávu zakryl, je falošné a podvodné. Je to umelé, náboženské. Pretože náboženstvo ťa potrebuje vyprázdniť a pokoriť, aby si ho poslúchal. A ako ťa Boh dostáva do poslušnosti? Obdarovaním. Boh ťa obdarováva, aby ťa láskou, ktorú ti v tom dare preukazuje, zaviazal k čomu? K množeniu Božej slávy. Náboženstvo okráda človeka a ponižuje ho. Synovstvo oslobodzuje človeka, uvoľňuje človeka a posvedzuje ho na Božiu slavu. Keď bude tu 15, 20, 100, 200 ľudí, ktorí budú žiariť Božiu slavu, viete, aká bude slava v tejto miestnosti? A keď tu bude 50, 100 hriešnikov, ktorí si sypú popol na hlavu, akí sú hnusavci, viete, aký tu bude smrad v tejto miestnosti z vyznávania tých hriechov? Rovno keby ste to zobrali 100 zdravých, krásnych mužov a žien a 100 malomocných, ktorí zažívajú hnie na nich mäso. Povedzte mi, čo by sa v touto miestnosti stalo na základe tých 100 ľudí. Zdravých a krásnych a malomocných, ktorí hniu zažíva. Z jednej krát by sa stala táto miestnosť vzorovým ukážkou človeka, ktorý je Božou slávou. A z druhej strany by sa stala odporným miestom, kde zomiera a kde smrť a deptanie vládne nad ľudským životom. Raz 100 ľudí, druhýkrát 100 ľudí. Raz 100 ľudí, druhý raz 100 ľudí. Raz 100 ľudí ovládaných chorobou a raz 100 ľudí ovládaných Božím zdravím. Čo dáva Bohu slávu? Zdravie či choroba? Pamätáte si, keď bol slepý a pýtali sa učeníci, že kto zarešil, on či jeho rodičia? A on povedal, ani on, ani jeho rodičia. Tento sa na to taký narodil, aby sa čo? Aby sa Božia sláva na ňom zjavila. Ako sa zjavila? Takže videl. Slepota nie je Božou slávou. Slepota je slávou nepriateľa. Rovnako ako pravda je slávou Božou. A lož je slávou nepriateľa. Rovnako ako rozdávanie a požehnanie je slávou Božou. A krádež a zajatie a ublíženie je slávou nepriateľa. Vidíte to? A to je tak jednoduché. A preto som vám na začiatku položil takú jednoduchú otázku. Kto z nás by to chcel? Kto z nás by chcel vlastne, a teraz počúvajte, ak tá modlitba pokračuje ďalej, pozrite sa. Daj nám dnes náš každodenný chlieb. Prečo si mám pýtať chlieb? No pretože Boh určil chlieb pre mňa, pretože Boh povedal, že ten chlieb mám v živote chcieť. A to daj nám dnes znamená, že otváram sa preto. Od neho to prichádza. On cez ten chlieb spôsobuje. Ako by ste ináč mohli ďakovať za jedlo, keby jedlo nebol Boží dar? A odpúsť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. Vlastne hovorí, nedrž sebe hnev, nedrž sebe horkosť, nedrž sebe hriech, či svoj, alebo druhého. Pretože odpúsť nám znamená nedrž svoj hriech. Čistíš. Ako my odpúšťame, nedrž hriech iných. Pretože hriech nepatrí do tvojho života, pretože hriech je rakovinou tvojej duše. Vyhoď ho. Ak niekto povie, že on sa trápi nad svojim hriechom týždeň, tak ti poviem, že vypije žied.
A povieš, nebudem vracať, budem ho držať. Žalúdok to chce vyvrátiť. A ty nedržím ho, on ešte viacej vo mne zabije. Tak je to trápenie sa nad svojim hriechom. To nie je cesta. Cesta je vyhoď hriech. Vyhoď hriech svoj i hriech druhého. Toto je tu napísané. Čítate to isté, čo ja? Odpúsť nám naše viny. Zbáv ma ich. Ako aj my odpúšťame, vyhadzujeme hriechy svojich vinníkov. A neuvoď nás v pokušenie, ale zbav nás zlého. Čo je vôľa Božia? Aby si bol zbavený zlého, toho, čo ti diabol doniesol do života. Lebo tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. A kde je to moc? A kde je tá sláva? A kde má byť to kráľovstvo zjavené? Lebo to sa týka o náš život. To je naša modlitba, ktorá sa dotýka nášho života. Vidíte, čo tá modlitba znamená? To je nádherná modlitba. Ale vtedy, keď sa modlíš takto, čiže chápeš jej a nie toto, čiže dokola opakuješ bez toho, aby si vedel. Ľudia musia porozumieť, prečo je tá modlitba taká krásna. A čo tá modlitba hovorí? Lebo tá modlitba vlastne hovorí jednu vec, že Božia vôľa sa bude manifestovať v tvojom živote cez tvoje prijatie a rozhodnutie sa ju uskutočňovať. Pretože takto Boh chce. A vtedy sa Boh postaví na tvoju stranu, pretože ty už dávno v tej chvíli na základe tejto modlitby stojíš na jeho strane. To je sila, že? A Boh nám všetko k tomu daroval. Pretože práve v tejto súvislosti je napísané, že máme všetko spolu s Kristom darované do nášho života. A viete, prečo nám to Boh dal v Kristovi? Čo myslíte, prečo nám Boh dal všetky tieto dobré veci v Kristovi? Skúste povedať niekto. Ešte? Každý máte pravdu zo svojho pohľadu. Ďalej? Skúste ešte. Potom už zavriem. Prosím? Ešte. Dám vám nápovedu. Je vo vás niečo obmedzené? Máte nejaké obmedzenia? Máte nejaké obmedzenia? Predstavte si, že v Ježišovi nie je žiadne obmedzenie na plnosť ducha. On je neobmedzená plnosť ducha. Nie je jedna prekažka, ktorá by bránila duchu pretiec v plnosti. A keď ho príjmeš ako súčasť svojho života, tak on je vlastne neobmedzeným zdrojom požehnania v tvojom živote. Lebo nemá obmedzenia, kdežto ty ich máš. A preto, kde ho pustíš, tak tvoje obmedzenia končia a jeho možnosti začínajú. Povedz, moje obmedzenia končia a jeho možnosti začínajú. Moje obmedzenia končia a jeho možnosti začínajú. V Ježišovi. To je sila, že? To je dar. A preto môžeme ďakovať a chváliť Boha. Môžeš to uzrieť, ideme sa modliť.